Vítajte pri sledovaní hlavných správ o 11:38. Naše typometre zaznamenávajú čoraz väčšiu sledovanosť vďaka skvelému vysielaciemu času. Na dnes sme si pre vás pripravili mnoho zaujímavých aktuálí. Teraz spolu pozrieme do priestorov Pražského území, ktorý sa práve očakáva 241. ročník súťaže, ktorý sa hodí nie že očím osvedčení. Slovo oddávame našej krásnej kolegyni Volgenovej. Príjemný dobrý večer. Televízor mi tam hýbe. Vyššie musí ísť. Vyššie. Sa vyrovnaj. Príjemný dobrý večer. Vítam vás v priamom prenose z Pražskej Lucerny, do ktorej atmosféra priamuje. Tu máme naše tri tohtoročné víťazky súťaže Miss Rosy 2008. Na treťom mieste sa umiestnila Hilda Námestská. Ona musí byť stále voľnou. Ona príde do obrazu. Bara. Hilda, dobrý večer. Dobrý večer, Hilda. Dobrý večer. Aké sú vaše prvé pocity po verdikte poroty? Ste rada, že ste na treťom mieste? No hej, dobre, spokojne. Čo myslíte, čím ste zapôsobili na porotu? No ja si myslím, že tým, že rada opravujem rádia a rada ich aj počúvam. Medzi moje najobľúbenejšie patrí pán Devinc. Tak vám veľmi pekne ďakujem. A teraz by som poprosila, aby prišla ku mne prvá vicemis Chimena Jánošová. Nebude do dobého zlatého. Tak Chimena, ako sa cíti? Bude, však mnoho je vidno. Bude celého vidno. Pomalšie. I won svetový mier. Tak ďakujem Chimene. A teraz by som poprosila, aby prišla ku mne víťazka. Vyťažka? Ani moja odlezie toto. Hej. Víťazka tohtoročnej súťaže Miss Rosy 2008 Nadežda Špicatá. Položíte to otázku. Takže Nadežda, vy ste sa stali Miss Rosy, musíte byť veľmi šťastná. Aké máte z toho pocity? Som veľmi tvrda, neviem čo skôr. Chcete nejako vyjadriť svoje pocity? Môžem spívať? Samozrejme, teraz si to vypočujeme. Vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená, už ma nikdy nepoláska. Vzdialená, vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená, už ma nikdy vzdialená. Toto bolo dobre. Toto bolo perfektné. Maja, to bolo teraz perfektné. Toto na. Až sa nekúkla, to bolo skvelé. Tak ďakujem veľmi pekne našim miskám a vraciam slovo do štúdia. Naše finalistky boli skutočne veľmi nádherné a my im prajeme mnoho úspechov do ich budúceho života. Teraz krátko k športu. Vítajte. Pozrieme sa spolu, aká skvelá atmosféra vládne pred futbalovým zápasom Real Madrid Revival, ktorí sa pripravujú na dôležitý zápas FK Oršov. Nie, FK Prituľáni. Tá čo? FK Prituľáni budú? Prituľáni. Keď sa pritulí. Keď sa pritulíš? Tá ono. Laura, stolku deť. Telka mi odchádza pre Boha. Hej, ako to prebieha za kulisy, nie? Ja na teba myslím. Teraz neď? Nie, zajtra. No ty to vypneš. Ja musím dať nejaký záber na niekoho. Mimo na teba. Počkaj, upravím sa, nie, predsa. No uprav sa, keď budeš upravená, povedz, dám na teba záber.